Veľa sme toho zmenili a verím, že to oceníte vašimi hlasmi. Na javisko prichádza mladý muž so sexy hlasom, sexy chraplákom a úplne zmenený. Peter Bažík! Byť v tých posledných kolách je také istým spôsobom zadozučinenie, že naozaj som 8 rokov na sebe makal. Keď som ťa počula na castingu, tak vtedy, ak sa dobre pamätám, som ti povedala, že sexy hlas. Strašne ma oslovil tým, akú má farbu hlasu. Rozmýšľal som totiž to nad Zemne vzdálená. No, čakala som takýto nejaký výber, že mi ponúkneš to nie. Čo s ním, lebo z neho tá mladistvosť srší, ale niekde je nejaký blok, ktorý musím odstrániť. Á, jasné. Už vieš? Jasné. No. John Newman. Áno. Veľmi jak je. A táto pieseň aj mňa tak brala, že toto by som možno chcel spievať, ale si vravím, že ale predsa len som v tej kategórii nad 28. Na to. Ideme na to. John Newman. Áno, viem si ho predstaviť aj starší veci, ale prečo, keď on má oveľa naviac? Som rád, že ideme do tohoto nového. No tak ja som rada, že som pri vstupe do tvojho mladého života. Bude u neho aj vizuálna zmena, bude to vôbec Peťo Bažík v novom obale. Tak ideme robiť veľkú zmenu. Vlasky ostriháme, boky dáme úplne dole. Peťa, mám veľmi dobrý pocit už len z toho, že ma posluchol a súhlasil s tým, že ho dáme ostrihať. Teraz, že si ho tam necháš a presne tak. Toto je ono. Toto kľudne spravíme. Dobre. Ale cítim, že trošku kondička. Nevadí, to dáme. Verím v to, že Peťo vašou bude veľké prekvapenie večera. Peter Bažík. Now I've done wrong, left your heart torn. Is it what devils do? Took you so low, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can do. Peter,
Děkuji. Sakra, tohle je přesně to, o čem jsem celou dobu mluvil. Tohle je to, co jsem tady chtěl zažít. Tahle ta změna, tahle ta proměna, tohle, kdy zkrátka někdo přijde na casting a vidíš ten potenciál a pak si ho představíš, jak by mohl zpívat ve finálových kolech a tohle je ono. Petře, bylo to super, skvělý. Děkuji, super, super. Nemám čo riešiť. Keď spevák má sexy hlas, tak niečo riešiť. Si vynikajúci, tá zmena je neskutočná, ako hovoril Ondro. Ja som veľmi milo prekvapená. A good job, super, fantastické. Ďakujem. Bažíku, ty si, víš co, ty jsi neviděl ty holky a ty jejich zadečky z našeho pohledu, to by se ti líbilo ještě víc, než se ti to líbilo. To je za prvý. Za druhý, naval jsem ten mikrofon, ten si beru do EAR. A za třetí, mi to přišlo, že sexy hlas, rák, rock'n'roll, hrozný tak na bránu, ale byly to 90. 90. leta, už jsme v roce 2014, přišlo mi to trošku jako old school, ale stejně tě tak trošku jako chválím. Děkuji. S tím mikrofonem, mikrofon ti rád dám, ale stojan si nechám, dobře? Já jsem myslel stojany s mikrofonem. Přesně tak, protože ten stojan byl doslova vyrobený pro Petra a na tuto show. Peter, ty si ma urobil doslova šťastnou. Tu musel být hrozný rachot, protože mě padl kameň zo srdca. Urobil si mi obrovskou radost. Som rada, že ľudia reagujú tak dobre na tvoju zmenu, že sa nám to podarilo, pretože to bolo môjim cieľom ťa omladiť, dať ti spievať súčasný hit a som na teba fakt hrdá. Ďakujem ti pekne. Aj, ďakujem. Peter Bažík, aj s legendárnym stojanom teda od tejto chvíle. Urobil si Sisu šťastnou. To musí byť dobrý pocit. Je. Ja teraz tak skloňujem. Ja viem, prečo ty takto rozprávaš teraz, lebo vy tu zomierate nad jeho výzrom, nad jeho zmenou, ale ja mám taký pocit, že tvoja manželka ťa nemala šancu vidieť znovu výzážou. No. A je dnes tu? Je tam. Vieme ho nasnímať. Kde si manželka? Prosím ťa, ukáž sa nám presne. Kde? Tam? A spokojná si teda s týmto, že môže byť? Alebo teda... Že môže. Bolo to tak ako len veľmi smierne, asi ste vyriešiť doma, ale skôr riešila ten tvoj komparz, dievčatá z Lady Licious, hej? Ktoré sú nejak veľmi talentované a chceš sa im poďakovať, predpokladám? No, samozrejme, obrovský potlesk poprosím pre dievčatá, lebo odvedli kus práce. Aj pre tvoje vlastné potešenie odporúčam ti, pošli si potom záznam, to, čo bolo okolo teba, vyzeralo veľmi dobre. Trošku Amsterdam, ale veľmi, veľmi, akože veľmi vkusne. Tvoje štvorčíslie? 9955. Peter Bažík.